Plánujete aj vy loviť v novej sezóne dravce? Kto by nechcel odštartovať novú sezónu s úplnou novinkou, najnovším prívlačovým prútom Ultrex Spin v dĺžke 240 cm a sadou multifunkčných wobblerov v rôznych farbách? V top ponuke na lov dravcov bude tento set určite hitom tohtoročnej prívlačovej sezóny. Ultrex Spin je moderný dvojdielny prút osadený sigočkami. Blank má spevnený ochranným epoxidovým náterom. Za kompletný set s 240 cm prútom a sadou 25 multifunkčných wobblerov teraz zaplatíte iba 54,90 €. Plánujete aj vy loviť v novej sezóne dravce?